Rokov 2014 tancí ľudia spať. Pokud sa dá robiť reklamy, ako by som mal robiť za pár drobné. A radšej budem robiť koncerty za veľké peniaze. A keď veľa nezarobím, ale viac zarobím ako v robote. A to kde taký život na Slovensku, to ma baví. A dokedy to neviem, ale dokedy budem mať úspech a slavu, tak to budem robiť. Lebo je rokov hviezda Superstar 2014. A takto ja rapujem. S rapom som sa narodil a s rapom aj zomriem. Je rokov Superstar 2014.